A ešte teda mám jeden taký bonusový dôvod sa tešiť na toto modré z neba. Ja začínam mať pocit, že relácia Zámena manželiek funguje výchovným spôsobom, prosím vás pekne. To sa na začiatku vnímalo, že to skôr bude taká zábavná vec, ale ja mám pocit, že všetci tí chlapí, ktorí sú tam takí ako prapodivní, že sa začínajú, oni dostanú po papuli v tej zámene manželiek a oni si to mnohí uvedomujú a nám sa ozval taký kúcan. Kúcan to sú kúty, ja to po záhorácky hovorím, možno viete, o kom hovorím, to je chlapík, ktorý tam tak sa prejavoval veľmi takým arogantným spôsobom v zámene manželiek, priznal, že aj svoju ženu Muáciu, jak tú Šešovičku a on napísal do modrého z neba, lebo ona mu dala podmienku, že sa s ním rozvedie, keď nezmení správanie a proste to, čo sme zažili, to bola ako na jednej strane záhorácka sranda, na druhej strane taká bizarnosť, ale na tretej strane sú 3 strany a môžu byť, nie? Však sú 4 svetové, tak na tretej strane jeho urputná snaha dokázať svojej manželke, že on to proste urobí, že jemu sa podarí zmeniť a ten chlap proste klačí pred ňou na jednom z takých ostrovov exotických, proste týždeň obskakuje okolo nej a ja mám chuť mu veriť. Tak či mu veríte aj vy, to ľahko zistíte, keď si pozrite v stredu Modré z neba. Ja sa naň fakt teším. Bude také veľkolepé oslavné. V stredu sa vidíme.